Tak vás vítam, mene Pána Ježiša Krista. Nebo s Pána Ježiša s vami. Aleluja. Pán bol vždycky každý list, ktorý začal a ktorý je končil, tak vždycky hovoril o Božej milosti. Boha Otca, Pána Ježiša Krista a končil som stále a milosť. Všetky listy tak začínal, všetky listy končil, aspoň sa mi zdá, že väčšinu sme určite. A my potrebujeme naozaj tú milosť Božiu. Bez tej milosti sa nepohneme. A neviem ako vy, ale ja každý večer alebo aj každé ráno, keď idem zaspať, keď idem alebo aj keď stávam, tak prosím Boha o milosť. Milosť Božiu. Lebo to, čo človek potrebuje, aj keď si veriaci, aj keď si už uverí v Pána Ježiša Krista, možno už si dlho pri Pánu Ježišovi, ale milosť Božiu stále budeš potrebovať. Ešte aj, keby si mal zomrieť, na smrtnej posteli, vtedy potrebuješ Božiu milosť. A keď sa aj postavíš pred Pána, tak budeš potrebovať milosť Božiu. A dôležité je, že ty veríš tú milosť Božiu, lebo milosť Božiu si vieru v tú milosť Božiu spasiteľnú. To nie je, že len ho máš tu na zemi, že veríš v ňou, ale ona pôjde s tebou aj z tejto zeme pôjde s tebou milosť Božia. Preto je dôležitá milosť Božia v našich životoch, v životoch všetkých ľudí. Preto tak Pavol hovorí, že milosť Božia spasiteľná sa zjavila všetkým ľuďom. A teraz kto uberie tú milosť? A Pán Ježiš, tam je napísané, že milosť a pravda bola zjavená skrze, alebo prinesená nám skrze Pána Ježiša Krista. A on bol plný milosti a pravdy. A teraz máme dobu milosti, takže tá milosť Božia v tejto dobe a v tomto čase ešte stále má obrovskú moc a obrovský vplyv. A každý, kto uverí tú milosť Božiu zachraňujúcu skrze Ježiša Krista, že prišla, tak dostane milosť. Bude zachránený, bude vytrhnutý, nebude odsúdený, ale bude zachránený, budú mu odpustené hriechy a bude môcť bývať s Bohom na veky. A to je tá milosť Božia, ktorá nás sprevádza po tejto zemi a ktorá ešte stále volá všetkých ľudí k Ježišovi. A tak ja som rád, že ste prišli aj dnes, pretože vás milosť Božia zavolala. To nebolo len tak, to bola milosť Božia, že ste mohli prísť. Každý, že ste mohli prísť, tak to bola milosť Božia. Každý je. A ja som veľmi rád, že sme tu mohli prísť a že budeme môcť počuť Božie slovo. Poďme čo. Budem sa modliť. Nebeský Oče, ďakujem ti za toto zhromaždenie, ktoré si nám požehnal. Prosíme ťa o milosť, aby si nás viedol, Pán Ježišu, s takým tichým srdcom a pokorným. Tomuto slovo my ho prijali, Pane, s takýmto srdcom čistým, pokorným. A my ho prijali, my mu porozumeli tomu slovu. A my ho predniesli aj do praxi, do života. A my ho naplnili to tvoje slovo. A ťa prosím, ty nás veď, Duchu Svätý, aj teraz, keď my ho z nás, ty nás veď, Duchu Svätý, aby sme to mohli urobiť to, čo nám ty hovoríš, čo nám ty chceš povedať. Aby sme to mohli naplniť na slavu nebeského Otca. Aby tá jeho milosť, aby tá jeho sila, aby všetci tí okolití ľudia, ktorí budú medzi nami alebo okolo nás, aby to videli, že máme takéhoto Otca plného milosti a pravdy. Že náš Otec nebeský je takýto dobrý a chce všetkých zachrániť. A chce nám dať tú svoju otcovskú lásku. Lebo on chce byť hrdý na svoje deti. A tá je tvoja milosť, Duchu Svätý, tá milosť, ktorú ty prinášaš do nás, nech je s nami. Otec až na veky. Amen. Amen. Môžeme si otvoriť Evanjelium podľa Marka, 8. kapitolu. Evanjelium počítam od 34. verša. Evanjelium podľa Marka, 8. kapitola od 34. verša. A privolal si k sebe zástup so svojimi učeníkmi a povedal im, ak chce niekto prísť za mnou, nech zaprie sám seba, a nech vezme svoj kríž a ide za mnou. Lebo ktokoľvek by chcel zachrániť svoju dušu, stratí ju. A kto by stratil svoju dušu pre mňa a pre evanjelium, ten ju zachráni. Lebo čo osloží človekovi, keby získal čo hnedí celý svet a svoju dušu utratil? Lebo veď aké výmene dá človek za svoju dušu? Lebo ktokoľvek by sa hanbil za mňa a za moje slova v tomto pokolení, cudzoložnom a hriešnom,
za toho sa bude aj syn človeka hanbiť, keď príde v sláve svojho Otca so svätými anjelmi. A hovorím, a mena hovorím, že sú niektorí z tých, ktorí tu stoja, ktorí neukúsia smrti, dokiaľ neuvidia kráľovstva Božieho prišiel v moci. Amen. Dneska sa ma tak Pán dotkol s týmto svojim slovom, tak sa dotkol toho mojho srdca a veľmi takou lútosťou vlastne som bol, to moje srdce také dotknuté takou lútosťou, čo týkalo aj mňa, že aký som a že aj napriek mnohým veciam, ktoré robím, že to je stále, že to je málo, že Boh je takýto, že je svätý, že je dokonalý a že ja som stále hriešný, že stále mám nejaké chyby alebo nejaký, čo týka nejakého nedostatku. Nie len, nemyslíte, ale takého duchovného, že stále potrebujem jeho milosť, ako aj tu teraz sme to hovorili, jeho milosť stále vlastne potrebujem. Na každý deň potrebujem každý chlieb jeho, lebo ten chlieb, ktorý nám aj dáva, viete, to je tá jeho milosť, keď sa páči modlí, viete, tú modlibu, čo nás naučil, to ten každý chlieb, že nám daje dnes, tak to je aj tá jeho milosť, že nám dáva tú milosť, čo týka toho chleba, to nám tá milosť jeho je daná. A my keď sa vlastne modlíme, že Pane, že Tvoja milosť nie je s nami, alebo proste sa modlíme, ako podľa mňa ako ten Pavel, viete, tak to, tá jeho milosť má obrovskú moc v našich životoch, alebo mala by mať tá milosť obrovskú moc v našom živote. My tej milosti mali chodiť. V takej milosti už Boh tam ukázal tú milosť, že ťa zachránil z tvojich hriechov, že ti ukázal pravdu. Ukázal mne, že ako som žil, aký som mal život, akom srdci som bol, aké nie dobré vôni som žil a to mi ukázal všetko cez svoje slovo a ja som, keď som si to uvedomil, uveril som tomu, čo mi hovoril tú pravdu, uveril som jej, tak som ja musel z toho činiť pokánie a to Pane odpusť mi, že som bol takýto. A on mi to ukázal stále, že takto som sa ja choval matke, otcovi, tak sa choval sestram a všetkým tým svojim blížnym, tak sa choval v škole, tým spolužiakom, choval som sa tak aj vonku, medzi ľuďmi a proste som bol takéhoto srdca, takéhoto ducha som. A toto mi Pán ukázal a ja som potom musel činiť pokánie a som musel nie hoci ako to urobiť, ale som musel zmeniť tú svoju hlavu, to svoje myslenie. A to nebolo to jednoduché pre mňa, pretože to stále mi to tam zavadzalo. To moje srdce balo aj slovo tam a stále som tam mal aj to svoje. Nemal som tam to slovo Ježišovo až tak nebolo také mocné, tak som na ním nerozmýšľal ešte, že by to prebalo nado mnou moc, alebo že by to urobilo to, že tá moja myseľ, že bola iba jeho, že bola poslušná len jemu. Tá moja myseľ bola ešte troška poslušná aj jemu a vlastne aj svetu a teda aj tomu svojmu ja. Vlastne bola taká rozdelená ako keby, keby si to mal vlastne tak povedať. Nevedel som sa ako keby tak zaradiť, že toto alebo nič. Viete, a Pán Ježiš ma tak vlastne ukazoval mi takú tú svoju zrchovanú cestu, svoju lásku a to s tým, že fú, keď som urobil niečo zlé, to svoje, tu nie, tu jeho vôľu a nebol som tej milosti, tom, čo ma, ako ma on zachránil, tej láske jeho, tak po mi to chvíľu ukazoval a čo stále potom musel plakať, že Pane, zas som urobil niečo zlé a zas som rešil, zas som ti urobil hambu, zas som urobil niečo nie, dobre. A Pán mi potom ukázal, keď je toto slovo, viete, že aby som zaprel sám seba, konečne som sa zaprel, zobral ten kríž a nasledoval. Aj napriek tomu, že som mal ťažké situácie, ťažký, nie život, ale ťažký terén, tak to poviem, že som bol v ťažkom teréne som žil a som musel proste tam všetko dniesť, to musel všetko vedieť znášať a to nebolo pre mňa to nebolo ľahké, jednoduché, ale Ježiš to odo mňa očakával a chcel to odo mňa, že to musí všetko zniesť, aj toto musíš zniesť, aj všetko, čo vidíš, čom si, všetko, až dokonca sám seba, všetko musíš vlastne zniesť a tak ísť a nasledovať mňa. A to je to bol pre mňa taký ten kríž, viete, ktorým som vlastne mal vlastne jeho nasled, alebo ísť po tých jeho šlapajoch, vlastne až do konca, až za ním. Vám to chcem preto vlastne hovoriť, pretože veľa ľudí, dokonca ešte aj veriaci, má s týmto problém. Zobrať ten kríž, to znamená, tak môže to byť trápenie, bolesť, zlé situácie, hocičo, čo ti ukazuje, že tvoju slabosť, Ježiš, tak to všetko má byť tvoj kríž a s takým všetko, čo ty máš, ale ho máš, Ježiš, a ty sa nasledovať a ísť za ním. Na tým všetkému, čo ťa akoby chce ničiť, alebo proste čokoľvek, čo ťa trápi alebo bolí, ale tak, aj tak máš vlastne za Ježišom Kristom, lebo on ti ukázal pravdu, on ťa
len môže zachrániť od tvojich hriechov, od tvojich vín. On ti môže tvoje srdce urobiť čistým. A tak môžeš prestúpiť čistým srdcom vlastne pred Bohom. Alebo čistým svedomím môžeš ísť pred vlastne pred Bohom. Môžeš tam ísť čistý, svetý, bezvládne láske napísané. A takto môže pred toho Boha ísť s tým, že on ťa príjme s radosťou nevysloviteľnou. Že ty, nie že on sa bude radovať, ale ty sa budeš radovať. A tak ako otec, ako som minule spomínal, keď sa raduje, keď ide pre to svoje dieťa, keď napríklad do školy alebo tak, a raduje sa z toho dieťa, keď k nemu uteká, keď sa to dieťa teší, že vidí otca alebo matku, a uteká, a ten otec takisto uteká tým dieťaťom. A tak sa raduje nebeský otec, keď ty k nemu prídeš prichádzať, tak on takisto sa vlastne rozuteká na poti teba. Tak ako ten marmotratný syn, viete, keď tam máme to, ten príbeh napísaný, tak nie na to, že iba ten marmotratný syn, že išiel. Ale ten otec, že išiel takisto za tým synom. Viete, a ten otec, mu čo si to ten syn marmotratný nezaslúžil, lebo sa, viete, on urobil niečo, čo nebolo dobré, múdre, ale sa oddelil od otca a potom mal také následky, aké mal, ale sa to myslení, akoby Boh mu dal tú milosť, alebo ten otec, viete, už taká milosť bola na tom synovi, že on vstúpil do seba, viete, a povedal si, koľko tých nájomníkov majú takú milosť, alebo teda môžu jesť aj chlieb. A on teraz, že tak, vlastne takto, že trpí nedostatkom, viete, a tak. A on vstúpil do seba a vrátil sa k otcovi. A chcel nie, že aby bol zase nejakej kráľovskej moci, viete, ale on chcel, aby bol, ako, on chcel ten marmotratný syn to, aby bol taký istý ako tí pracujúci, čo tam pracovali pre toho otca. A on takouto milosť, takouto myslení išiel tam vlastne domov, naspäť tomu otcu. Aby ho ten otec učinil ako jedno z tých pracovníkov vlastne, čo tam bol u toho otca, čo už ho pracovali. A viete, a veľakrát aj my sme v takom myslení, že my ideme za Bohom, ale my chceme niečo viac. A viac, a potom nemyslím, že viac, akoby, že jeho láska, alebo tak, lebo to musíš tie stále viac a viac. Ale myslím tak, že my chceli viac, že viac urob pre mňa, viac urob pre mňa, viac urob, alebo viac volá, čo učím. Viete, a toto vlastne by alebo ja by som to vlastne akoby tak chcel, ale to nie je to, čo Otec Nebeský chce, čo jeho volá. On chce to, že čo ty dokážeš vlastne dať, lebo on ti dá, všetko ti on dá, skrze svojho syna. Ale čo ty teraz dokážeš dať tým ľuďom, alebo teda, keď sa modlím za niečo, alebo teda aj postím, čo ja dám, alebo čo ja som ochotný obetovať, alebo proste dať tým ľuďom, lebo on dal svojho syna. On mi to dal, keď som ja uveril jemu, ja som veriaci, on mi ho dal. Hovorím, že som veriaci, alebo teda kresťan, Božie dieťa, tak teda ja som v synovi a ten syn je vo mne. A ja teraz, keď je ten syn vo mne, tá milosť Božia spasiteľná, tá otcová láska, tak ja teraz to mám dať do seba, ľuďom všetkým. Ako som aj minule hovoril, nie že by som bol ja prvý, alebo ja nad nimi, ale ja ten, ktorý mám slúžiť, ja mám im ukázať to, kým je môj otec, že on je takýto dobrý, že on je milosť, že im chce odpustiť hriech, ale zároveň chce ich vytrhnúť z tých tom, čom sú. To znamená, že viete, ľudia sa sťažujú a že toto mám a problémy mám, starosti mám, bolesti mám, kadejaké choroby a všetko možné. A Boh vlastne chce dať tomto takú slobodu, také víťazstvo nad týmto. A to tak, že on ich naučí, alebo teda im hovorí, že zoberie kríž a takto všetko, čo máš, poď za mnou. Ja to od teba zoberiem. Ja ti pomôžem s týmto všetkým prejsť. Ja ti pomôžem, aby ťa toto nelámalo, alebo aby to neubližovalo. Ty budeš slobodný od toho. Boh možno, on neurobí to hneď rýchlo, že ty už sa prestaneš trápiť. On ti pomôže s tým trápiť, aby si to zvládal. Aby si išiel ako víťaz. Však sa pozrieme na Pána Ježiša Krista, veď si keď chodil, tak Pán sa modlil, Otče, zober od mňa ten kámen, ale nie ako ja chcem, ale ako ty. A otec keby chcel, tak zober od neho, viete tu, čo mal urobiť Pán Ježiš, ale otec to všetko nehal. A Pán Ježiš musel s takýmto volovcovou, musel ísť až do konca. A takisto aj my, viete, keď sa myslíme, že aj idem za Ježišom, budem sa mať dobre a kajete možné, viete, ale ako som, podľa toho, ako ja to mám, takže že mňa tak Boh nenaučil, mňa naučil Boh tak, ako apoštolov, Pavla, Petra a tých ostatných, aj keď prichádzajú zlé veci, situácie, hocičo, ja musím sa naučiť, a teda mám byť tom aj vyučený, aj tak mám ísť za Ježišom Kristom. S týmto, čo všetko mám, aj tam mám ísť za ním. To je to, že zoberiem svoj kríž a idem za ním. To je to, že Pane, ja chcem, áno, zober odo mňa toto, ale tvoja vôľa sa stane, nie moja. Presne takisto, čo aj Pán Ježiš hovorí, čo nás učí. A veľa, keď sa tak nestane, keď Boh od nás nezoberie ten kalich, tak sa tak akoby hneváme na Boha, alebo máme taký,
takým niečistým srdcom, už takým, akoby takým nadutým, akoby nebol s nami, akoby nás opustil. Popri tom hovorí Jánovi, že ja vás nikdy neopustím, alebo aby ste boli siroti. Ja prídem k vám, ja budem s vami. Potom inde hovorí, viete, v žalmoch, že sa, keď sa vynieš k nemu, tak odtedy sa ti ohlási. Keď sa vynieš k nemu, 91. žalma to hovorí, v tom 14. verši sa vidí. Viete, a tam je napsané, že preto sa láskovi nieko mne vysloboď a vyvýšim ho, lebo zná moje meno. A to je to jeho meno, že on je, Boh je láska. On je milosť, Bože spasne, tak to poviem. Viete, a my keď sa k nemu vynieme, túlime, to znamená to jeho slovo, keď na nimi začneš uvažovať, rozmýšľať a začneš hovoriť, že ty si takýto veľký Boh. Najprv k tomu, že ja mám toto, čo ty všetko vidíš, že ja mám bolesti, mám nejaký smutok, hoď čím si prechádza, niečo ma trápi. Ale to vidíš, ty si v tomto tiež so mnou, ako duch si so mnou prítomný v tej situácii. Si tu a si pripravený mi pomôcť, alebo použiť svoju moc, svoju lásku si pripravený použiť skrze mňa, alebo si pripravený ma posledný skrze tvoju lásku. Ty si pripravený, ty to chceš, ale ja som ten, ktorý si musím uvedomiť, že v tých ťažkých situáciách je tam naozaj Boh ako duch prítomný, že on tam chce pomôcť, že on tam je. A to preto tam je, viete, ako je napísané, že tam, kde je duch Pánov, tam je sloboda. Preto tam je Boh s tebou aj pripravený ti pomôcť, lebo chce ti dať slobodu od všetkého toho, čo ťa zaťažuje, čo ti nedáva odpočinutie, čo ti neprináša pokoj, on ti dá od toho také odpočinutie, alebo takú slobodu, aby si proste chodil s takým čistým srdcom, lebo len tak budeš vedieť alebo poznať Boh. Len keď má čisté srdce, to sa ináč nedá. A preto chce Boh teda, alebo ťa učí tomu, aby si mal čisté srdce, alebo teda poznal jeho slovo a poznal to, čo ti hovorí, že zabij sám seba, zober kríž a nasleduj ma. To ti preto takto ťa učí, pretože ty z teba, ako aj z apoštolov, chce urobiť ako z nich, čo povedal, že budete loviť ľudí, že oni budú už ľudí loviť, nie že ryby, ale ľudí, tak aj z teba toto chce Boh urobiť. Že ty budeš ako ten apoštol, ktorý pôjdeš a budeš svetlo, budeš solou a budeš tých ľudí zachraňovať. Budeš ich vytrhovať z tej kaluže, alebo tam, kde sú, kde oni plávajú, že sa majú dobre, kde sa plnia s tými všetkými vecami svojimi, s tou svojou vôľou, s tými žiadosťami. A ty budeš von vyťahovať z tej vody, z tej pažiny, alebo to, kde sú. Pretože v tom, čom sú oni, tam to je tma, to nevedia, že kde sú. Ale ty, ako ten, ktorý zaprieš sám seba, berieš ten kríž, ty vieš, kde sú. Ty vieš, kde si a zároveň vieš, kde sú oni a kde si ty. Ty to vieš a preto ich chceš takou túžbou, takou láskou vytiahnuť z teba. Ale ty zároveň musíš vedieť, že ináč nevytiahneš, ináč neukážeš svetlo, ináč ani nedáš sol takú dobrú, ktorá aj bude soli, ktorá bude mať moc, priniesť tam život do človeka, ak nebudeš zapriať samého seba. Ak nebudeš ukazovať svojim životom, s tým svojim myslením, že takýto som bol a teraz som takýto podľa Ježiša Krista. Som to jeho duchu, mám takéto srdce teraz. Mám tam, som sprevádzaný s tou jeho mocou, s tou jeho milosťou teraz. A to musíš ukázať. Ja to napríklad mám ukazovať doma, v práci a hoci deň ide, takisto aj ty. To takisto musíš ukázať, vlastne kamkoľvek ideš, najmä doma, alebo v práci, vonku, kamkoľvek vlastne ideš, tak tam musíš ukázať, že si sprevádzaný milosťou, že na tebe, alebo teda s tebou je tá jeho milosť, to znamená tá jeho poddanosť, že Boh je s tebou. To znamená, keď je Boh s tebou, tak v tebe musí byť tá láska, taká jeho tá milosť, taká jeho sila. To znamená, ty nemáš problém odpúšťať, ty nemáš problém zniesť aj zle. Ty to nemáš problém, pretože v tebe je milosť Božia spasiteľa, lebo ona ťa vyučila, aby sa ty odriekol tých takých tých bezbožnosti, aký si bol predtým, tak Boh ťa vyučil, jeho milosť ťa vyučila, aby si sa toho vzdal a ty sa toho vzdal. To znamená, ty si dobral ten kríž a nasleduješ a ty sa toho vzdávaš. Ty nechceš mať tie bezbožnosti, ako si rozmýšľal, ako si konal predtým. Ty chceš robiť ináč. Ty chceš rozmýšľať, ako Ježiš rozmýšľal v každej situácii aj zle a to také, čo som spomenul, že očiže ak zoberú do mňa kalík, ak je možné, ale ak nie, tak ustane tvoja vôľa. A ty začneš takto rozmýšľať vo všetkom, ale preto to hovorím, pretože to ťa urobí slobodný. Nebudeš sa už potom sťažovať, že Boh to raz s týmto prechádzam a teraz tu Boh nie je. Alebo teda, že Boh nič nerobí, alebo sa modlím a nič, alebo proste takéto myšlienky, ktoré sú nie od Boha. Viete, tieto myšlienky nie sú svetlo.
takéto myšlienky alebo tie slova, ktoré tam máš a držíš stále tam k sebe, a ešte možno aj inému hovoríš, to ti nedal Boh, to ti nedal Duch Svätý. Duch Svätý to nikdy nepovie, že Boh tu na nie je, alebo že voľačo Boh nerobí, alebo že modlitba, že voľačo nepôsobí. Viete, Duch Svätý stále ukáže a nič ti ukáže, to, že ty to budeš vidieť. Ty budeš mať istotu v sebe. Nie to tak robí Duch Svätý. Ja keď sa modlím, ja mám istotu, že ako by to už bolo. Čiže Boh je taký mocný, ako sa ja modlím, poviem amen, všetko je vyriešené, všetko on sa ustaví. A ja som ako potom to, neviem, čo je dobre povedať, ale poviem, ako kráľovské dieťa, ktoré nemusí nič urobiť, len sa pomodlím otcovi, zakričím na ňu ako to dieťa, keď nieko pýta, viete, začne škriekať, vrieskať a mama tam nepočuje hlas, že chce mlieko, viete, ona to už vie, ona to vníma, alebo má také citlivé srdce, viete, a ona to vníma, áno, to dieťa buď sa pokakalo, potíkalo, alebo chce mlieko, ona to už vie, tá matka. Aspoň moja žena mi tak hovorila, že ona vie, že čo to dieťa chce, viete, keď pláče, ja som to nevedel, viete, niekedy, keď sa, to je môj syn, keď bol ešte malý a plaká s niečo, moju ženu budiť, sa som si oddychla a som byla tým synom a ja som sa opýtal, že čo ti je, viete, ja som, ako by on mal moc odpovedať. Viete, ja som opýtal, čo ti je, ako ti pomôže. A on stále vrieskal, plaká. Tá moja žena, keď to videla, tak niekedy sa aj začala smiať, že on ti nepovie, že čo mu je, však on nerozprával, viete, a iba vrieskal, ona potom vedela, čo mu je. A potom vlastne mu urobila a utichol to dieťa. A preto takisto aj my, alebo teda, ja to tak mám, že keď aj kričím na Boha, tak vždy urobí to, že mám taký pokoj, takú istotu, že on musel to postaviť, že on to už má pod kontrolou, že on tam má vládu, tam, kde sa vlastne modlím. Pretože verím, nie tomu, že Pane, vidím a teraz verím, ale verím tvojim slovám. Verím tomu, čo ma ty učíš, verím tomu, že ty ma to učíš, pretože to je dobré. Je to dobré pre mňa, je to dobré pre svet, pre ľudí, ktorí žijú vo svete, je to dobré. A viem, že to je istota, že to je moja pravda, je to môj, to je život môj, väčší. Toto, že čo ma ty učíš. A Boh, keď vidí túto môj mysl, alebo to moje srdce, že ja to chcem, že to príjmam, tak on koná, alebo teda ja verím tomu, že on koná. Pretože potom príde taká odpoveď, ktorú ja nečakám vôbec, že odpovede od ľudí, alebo tak, ale príde tá odpoveď. Boh dá potom, že to stane zjavným. Čo si ty veril ducha, viete, tak potom žneš, alebo berieš, prijímaš už zjavne ten výsledok. Boh ti to dá, aj bol oslavený. A už potom nič iné neurobíš, len ostaješ taký nadšený z toho, že Pane, som to nežiadal vidieť, alebo počuť o tom. A ty si mi to dal vidieť, ty si mi to dal počuť. To, že si sa modlil a urobil si to. Alebo hoci čo iné. A Boh ti to potom ukáže, zjaví. Pretože videl tvoje srdce, že sa zameriaval alebo dôveroval si duchu a nie telu. Nie to, ako ťa tvoje telo viedlo. Lebo tvoje telo ťa nebude vždy viesť dobre. Musíme aj to vedieť, že vieš, telo, ono ti nie vždy oslúži. Nie vždy telo ti dobre povie. Nehovorí, že ti hovorí vždy telo zle. Ale nie, väčšinou to je o tom, že telo ti väčšinou povie zle, ako to dobre. Napríklad tam sú rôzne žiadosti, ktoré ti budú, tam ti bude ukazovať cez tvoje oči, že ach, poď sa tam napríklad na ženu, alebo ženy na muža, alebo poď sa tamten má také auto, tamten má toto, tamten má dom, tamten má byt, tamten má vilu, kráľovstva, moc, slávu, aká niečo. To ti bude upravovať, lebo to si diabol používa, to je jeho, tak toto on má, za týmto on stojí. Takisto ako tam ukazuje na tej púšti, viete, on si tam používal zo sveta veci. Slávu zo sveta, viete, diabol spožil Petra, aby zabránil, viete, aby pán Ježiš to predstúpil, to, čo mal predstúpiť, a chcel si tam použiť toho Petra, aby mu tom zabránil. Telo, tie žiadosti, to ti nie smie stať. Ja mám moc ťa zachrániť, ako by chcel Petr povedať. Ja to nedovolím, ja, proste, viete, Petr mal také srdce, nie je dobré. Nebolo tam ešte to porozumenie tej lásky, ktorú bol pán Ježiš, aké by malo byť. To až potom vlastne Peter musel každý deň spoznať tú lásku, každý deň musel rásť tej lásky, ako aj my, viete. A ja vám toto preto hovorím, pretože my potrebujeme poznať túto pravdu, že to s tým aj tým ťažkým, aj s ľahkým, ale ty máš za Ježišom Kristom. Pretože on je ten, ktorý rozsieva dobré slovo. On rozsieva, viete, pán, že on rozsieva dobré slovo. To slovo ťa má zachrániť, alebo ti má ukázať, že toto rob a toto nerob. Lebo keď toto budeš robiť, potom ti čaká takáto odmena. Keď budeš toto robiť, čo ti ja hovorím, čaká ťa takáto odmena, budeš mať večný život. Budeš mať dobré srdce, sveté, čisté.
Nebudeš tam mať srdce, ktoré je zaťažené a potom to, v ktorom, že ty sám človek máš smrť a dávaš aj iným smrť a starosti a keď niečo možné, ale tam budeš mať dobré slovo, tam budeš mať slovo, ktoré bude pôsobiť pokoj cez teba. Viete, lebo tak je aj napísané Matúšovi, viete, že vlastne, ktoré pôsobia pokoj, lebo oni sa budú volať syny Boží, tam je napísané. Viete, a teraz keď máme srdce plné hociakých slov a nie tých Kristových, neveríme tým slovám Ježiša Krista a nemáme to v srdci, tak potom nepôsobíme pokoj, ale nepokoj a rozruch. Pôsobíme nie životom, ale smrťou. Nepôsobíme to vonou Ježiša Krista, ale iným duchom. Viete, lebo jediný duch, ktorý je dobrý, tak je slovo Ježiša Krista. Je to učenie Ježiša Krista. To je duch, ktorý vlastne má v tebe byť, má v tebe zostávať, ty máš dávať na to pozor. Máš sa cítiť neustále tým slovom, pretože ten Duch Svätý, jeho nenasytíš jedlom. Viete, teraz sú Vianoce, kupujú ľudia meso a neviem čokoľvek. S týmto toho ducha, aspoň ja keď som jedol, tak s týmto sa nenasytil, viete, ten môj duch. Ale keď som otvoril Bibliu, viete, a to, čo Ježiš učil, tak ten duch radoval sa z toho, že som taký radosný. Viete, a vždycky, keď sa naučíš, alebo naučím niečo nové, viete, a prosím, modlím sa, kričím, plačem za to, že Pane, daj mi to žiť, daj mi to, aby som bol víťaz, aby som aj v tomto bol slobodný. Lebo tvoje slovo deje, tam je sloboda od temnoty, od všetkého zla, viete. A ten duch, keď, nie ja, ale ten duch, keď mi to takto prináš, takú modlitbu, tak viem, že v tej dobre. A ty vieš, to cítiš, to, ty prosím, máš v sebe istotu, že toto je veľmi dobré, keď ja som v tejto pravde, tomto slove, v tejto Biblii, ktorú ľudia považujú akoby za márnu, alebo za to, že Ježiško je stále maličký, alebo že Ježiš nemá takú moc, akú má teraz. On má stále moc, Pán Ježiš, malo aj vtedy a malo aj teraz. Takže ľudia tomu neveria, pretože majú v svojom srdci plno iných vecí. Viete, oni sa naplňajú inými vecami. Iné žiadosti majú ako ty. Ty máš žiadosť, aby si bol v slove, ale oni majú žiadosť, aby boli niečom inom. A nie v slove Ježiša Krista. Ten čas, ktorý majú praviť s Duchom Svätým, majú sa posvedcovať, majú vlastne robiť tú prácu, akú vyžaduje Pán Ježiš od nich, aby pracovali na sebe, na svojom spasení, tak oni pracujú na niečom inom. Majú možno nejaké statky, majú vlastne proste iné záľuby majú. A nenapĺňajú sa vlastne slovom Ježiša Krista, pretože neveria tomu slovu. Ale ty, alebo teda ja, tak ty, ak chceš byť správna nádoba, alebo ten hodný, alebo skutočne Božie dieťa, tak ty musíš to slovo Božie uchopiť v svojom srdci, musíš mať v sebe v hlave, rozmýšľať nad ním a musíš to slovo preniesť do života, preniesť do tej situácie. Lebo situácia, do ktorých prechádzaš, je tma. To je dny. Každá situácia, cez ktorú prejdeš, alebo teda prechádzaš, tak je tma. A ty do tej situácii musíš priniesť svetlo. Tá situácia nebude, a ja som svetlo a teraz sa neboj, alebo nemusíš nič robiť. Každá situácia, ktorá príde na teba, myslím, tá zložitá alebo taká ťažká namáva, je tma. A ty do tej situácie musíš priniesť svetlo. Slovo musíš tam priniesť svetlo. Ja som tak spoznal. Furke, len čo príde aspoň do môjho života, hoci čo, tak ja viem, toto je tma a ja som teraz povinný priniesť svetlo do tejto tmy. Situácia, to môže byť hoci čo. Viete, ja som teda povinný, keď ja hovorím, že som veriaci a hovorím iným ľuďom možno, tak ja musím povinný teraz dať svetlo aj tu. To znamená zaprieť sám seba, keď je podľa toho, aká je situácia a zniesť aj to, čo situácia nejako pôsobí, už podľa toho, aká je situácia, ale ja to musím všetko zniesť. A pokoj, nemôžem sa nehať porušiť, alebo nemôžem sa nehať vyprovokovať, vylákať z tej lásky alebo tej milosti Božej, z toho učenia Ježiša Krista, sa nemôžem nehať vylákať. Keď je situácia nejaká, taká, nech povedať, že ťažšia, ale taká zložitejšia a nepomôže, keď tam budeš ty tam hovoriť, neviem, slova alebo neviem čo, prejavovať nejakú lásku alebo čo, tak najlepšie, čo ja som tak robil, som bol ticho. A vniesol som to, všetko, čo na mňa útočili tie slova, nadávky a čo, všetko možné, tak som to vniesol, bol som ticho. A som vedel, že príde moja chvíľa, pretože Boh chce tiež zaútočiť, viete, on nechce len tak snášať, alebo tak on chce tiež zaútočiť nebeský otec. S tou svojou láskou on chce premôcť zle, on tiež útočí nebeský otec. A potom som to všetko tak vydržal a potom Boh mi dal tú túžu, takú svoju silu teda svojej lásky, že som a teraz ty povedz, otvoril si Bibliu a povedz tomu človekovi, že toto učí takto a takto a takto sa. A hovorí sa takto a takto a takto, ja hovorím, nie. Alebo potom bez Biblii tiež hovorím, alebo som hovoril teda, keď som mal pri sebe Bibliu, že Božie slovo takto nás učí, alebo Pán Ježiš takto hovorí vo svojom učení. On má takéto srdce,
Pán Ježiš. A už to, čo im človek prijal alebo neprijal, to už bolo na ňom. Ale ja som poslúchal ten hlas toho ducha, to slovo ducha, že ale ty urob toto. Ty buď poslušná na doba, alebo teda ty buď poslušný syn, alebo dcera Ježišovi Kristovi. Tak si, vtedy budeš poslušný, keď to tvoje myslenie zmeníš. Keď myslenie nezmeníš, nič pokánie a není v takom poriadku to pokánie, nemáš to pokánie v takom poriadku, také naozaj, že ty si činil pokánie zo všetkého, tak to nebude tak dobre. Pretože všetko, čo ťa bude zaťažovať stále, tak Boh ti ukazuje, niečo je z toho pokánie. Ja som takéto pokánie nechcel. Chcem takže staré zmluvy máme o tom písané, že pokánie to nie je len, že Panišu zober to do mňa a že už to je všetko. Pokánie znamená, že sa modlíš a môžeš aj do pôstu. Aj to je pokánie. Ja tak veľakrát som tak robil. Viete, nevládal som, sa týka napríklad fajčenia alebo tak, nevládal som to, to som dal pôst. Viete, som stal, proste sa pôstil. Nevydržal som, vám poviem pravdu, vydržal som v nejakej druhej, tretej, keď som dal od rána, ale som vedel jedno, Pane Ježišu, ty vidíš moje srdce. A potom, aj keď to nevydržal, ale proste som šiel do toho, tak ale prišiel čas, keď som bol zrazu slobodný. To, viete, to bol deň, keď som sa zobudil, na oči som mal, som spomínal tie tabakové výrobky, viete, všetky tie cigarety, som mal všetko pripravené, a ja zrazu sa zobudil, viete, a taký slobodný som zobudil, že ja som išiel k tomu oknu, také parapete, viete, čo som mal tam, tieto tabakové výrobky, a všetky som ich zahodil vlastne do koša. A bol som slobodný, viete, a nemal som to myslenie, a koľko ma to stálo, alebo čo, to až potom, keď to už bolo v koši. Viete, tak som až potom si vedoval, ale koľko peniaz som teraz zahodil. Ale Pán mi dal slobodu a už potom ma to nezaujímal. A už sa to ani vyťahne nemal ako. Viete, ale preto vám to hovorím, pretože to je to, čo Boh s tebou urobí, to urobí skrze svoju lásku. Ale ty musíš ukázať, že naozaj ty chceš byť tej láske, naozaj ty chceš zotrvať tej láske. Chceš pokáň, zmeniť tú myslenie, ale musíš sa nie len, že Pane, zober to do mňa a akoby ty nemusíš nič, vôbec nie. Ty to vyznáš, ty sa máš modliť teda, a keď vidíš, že Boh stále to akoby necháva tak, necháva to na pokoji, tak to preto, lebo chce vidieť tvoju túžbu. Ako veľmi chceš, ako potom túži byť od tohto slobodný. Mne to tak ukázal, že ako túžiš byť slobodný od toho hazardu, od tých cigariet, od toho, že nadávaš svojej žene, od toho, že si na ňu nervózny, a nie len na ňu, ale na všetkých tých tvojich domácich. A chceš byť naozaj od toho slobodný, potom urob toto. Viete, a potom mi to naozaj pomohlo. Viete, som sa zároveň mučil, modlil, postil a pomohlo mi to, že aby som ja prestal byť taký, pretože duch Pánova to oslobodil. Ten duch Kristov, to slovo, to učenie, lebo to učenie zároveň Ježiša Krista, ono nie je len učenie, to je Božia moc. To je Božia moc, Boh nijako ti nepomôže, On ti vôbec nepomôže, On ti pomôže len svojou mocou, s tou mocou jeho syna, s tým slovom ti on pomôže. Viete, veľké to je o tom, že aj veľa ľudí, aspoň ja som tak počul vždycky, že len kričali na Ježiša, že Ježiš zachráňa. Alebo Bože zachráňa. Proste mal čo len takéto vyskríkli a veľa ľudí, čo poznal, keby to takto hovorili, že Boh ich zachráňa. Popri tom nepoznal nič iné, len povedali, že Ježiš zachráňa. A Boh ich zachráňa, Boh čo tam urobil, len za to jedno slovo, že oni stáli na ňom, verili mu, lebo všetky možnosti oni zanikli, už nemali pre nich moc, viete, nebolo, už nemali ako víc, len takto, že Panišu zachránil. A vtedy Boh vlastne ich zachránil. Bola, čo Boh urobil a všetko sa tak vlastne utíchlo. Tá temnota alebo smrť, ktorá vlastne mohla zničiť a premôcť. A ja vám to hlavne preto hovorím, aby sme nemali také myslenie, čo týka smrti, alebo to, čo diabol mal záľubu. Viete, pretože diabol ti nikdy nepovie, či ty budeš žiť na veky, či tebe bude dobre na veky, či ty premôžeš to zlé dobré. To ti diabol nikdy nepovie. On ti bude hovoriť naopak, aha, čo si teraz zvolil, a musíš to teraz zabiť, musíš teraz zapáliť, musíš teraz toto urobiť, tamto musíš urobiť, ale nepovie ti, že vieš čo, ostávaj duchu, ostávaj tej lásky, neboj sa, že to prejde. Tá moja láska, ona ťa s tým prevedie, alebo ona ti pomôže, aby si ty to zvládol, aby to bol na Božiu slávu, aby tam prišlo svetlo, tam, kde si, aby tam prišlo svetlo. Lebo tá situácia, ktorá príde hociaká, tak ona ti má vlastne akoby tak povedať, že teraz je čas priniesť svetlo, teraz je čas, aby sa stala vôľa Božia. Takisto aj Pán Ježiš hovorí, že čo prišla hodina, oslal svoje meno. Viete, takisto povedal aj Pán Ježiš, aká hodina prišla, no taká, že ho mali vydať, a aby Pán Ježiš na kríž. Žiadna dobrá hodina neprišla, to bola
hodina, ktorá tomu bola dovolená tomu zlému, aby vlastne mohol urobiť to, ako by bol vydaný, viete, Pán Ježiš. Toto bola hodina nie dobrá, čo týka pre Pána Ježiša, že on trpel. To bola nie dobrá, nie príjemná pre mňa, to bola ťažká. A on vedel, že to musí vlastne takto predstúpiť, že to musí takto vykonať, sa musí vydať, ale nebal sa, zaprel sám seba, ako sme tu nám čítali, zaprel sám seba, zobral kríž a išiel za Otcom. Miloval Otca a tá láska, ona ho nútila a ísť ďalej a ďalej. Aj cez to, čo videl, všelijaké, že vedel, že ho čaká bičovanie, zranenia všelijaké, ponižovania, že takéto tam budú veci, ale on sa to nepozeral, on sa pozeral len na svojho Otca. On mal upriamený zrak úplne niečo iné ako ľudia na svete. On mal upriamený zrak na Otca Nebeského. On sa na ňo pozeral a on sa nepozeral na ňo, že a vidím Otca, on sa pozeral na Slovo. Viete, on sa pozeral na to, čo Otec predpovedal cez prorokov, čo bolo o ňom napísané, on sa na to pozeral, páni, že on to mal uložené v sebe, to bola tá jeho moc a Otec mu to pomohol vykonať. Takisto aj ty, preto sa tu učíme slovo Ježíša Krista, pretože to slovo, keď tebe ostáva v tebe, tak to slovo potom ono ti dáva tú milosť, že ty si potom dostatočne vykonať tú službu novej zmluvy, alebo to, čo ťa vedie, do čoho ťa vedie tá nová zmluva. Ty si potom dostatočne schopný potom to vykonať. Lebo nie ty, ale duch, ktorý vie to učení, alebo ktorý ti dáva to učenie, učí ťa tomu učeniu, tak on ti dáva potom tú silu nebeského Otca, aby si ti vykonal to, čo je tam napísané v tej novej zmluve. To znamená odpúšťať, žehnať a milovať tých nepriateľov a modliť sa za nich dokonca. A to je veľmi ťažké, to sa nedá, že voľaký nepriateľ ti ublíži a ty sa máš ťažšie za ňu modliť. To, keby ste povedali nejakému človekovi, tak aspoň mne, mňa vysmiali. Povedal, že ty si taký a taký, viete. A ja som sa čudoval, pretože ja som to považoval za normálne, viete. On to považoval za nenormálne. A to bolo to, že on sa nechcel zaprieť, ten človek nechcel zobrať ten svoj kríž a ísť za Bohom. On nechcel sa zaprieť, pretože sa bál. Alebo teda bol, čo mu tom bránil. Viete, bol proste, ľúbilo sa mu viacej to, čo má, ako to, čo môže mať ešte väčšie, ako je to, čo má ten človek. Ja vám toto preto hovorím, pretože mne to veľmi pomáha v tom, že viem, že Pán Ježiš toto učí a že v tomto musí byť pozorný, na to musím si dať pozor. Keď som na tomto svete ešte dovolil, aby som tu bol, preto až dával pozor, aby ma mohol viac naučiť a viac, aby som mohol aj ja iným vlastne pomáhať. Viac im pomáhať, viac im ukazovať svetlo, viac im soliť. Viac znášať to ich zlé, aby bolo premôžené to ich zlo. Takže ja musím viacej znášať to zlé, aby bolo premôžené zlo. Keď nebudem znášať zlé, tak a zlo nemôže byť premôžené. Preto Pán Ježiš tiež trpel, viete, a on s tým, že on trpel a zniesol, tak on premohol to zlo, premohol diabla. Tak je napísané, majte vo mne pokoj, lebo ja som premohol svet, ja som porazil svet, ja som porazil ten, ktorý je na tomto svete. Viete, ja som ho porazil, Pán Ježiš hovorí, on ho premohol. A takisto aj ty, alebo teda ja, sa musíš vyzbrojiť takouto myslou, aby si bol dokonalý v láske. Pán Ježiš bol, ja to veľmi tak obdivujem na ňom, on bol dokonalý v láske, on bol dokonalý, on bol čistý v srdci. Pán Ježiš bol niekto, ktorý nebol nikto taký ako on. Boli možno veľa prorokov tam možno bol, možno tam boli veľa ľudí, zásných, drahých, viete, ale Pán Ježiš on bol milovaný. To bol rozdiel, že on bol, o nikom nebolo tak napísané, že ako, čo bolo povedané o Ježišovi, že on je milovaný syn, ktorom sa Bohu zalúbilo. Viete, a to o nikom nebolo napísané, len, a teda nikomu to tam nebolo povedané, len Ježišovi Kristovi. A Pán Ježiš potom on zostával, zotrvával v tom, tej vôli Otcovej, v tom, čo bolo napísané, a zotrvával vlastne v tom. Ukazoval celý čas Otca. A neviem, že to viete tak uvedomiť, ale aké to ťažké neukázať svoju slávu, ale slávu niekoho iného. Viete, keď mi to tak bolo ukázané cez slovo, že ja už nemám hľadať chválu u ľudí, alebo že svoju mať, viete, ale že mám na jeho slávu všetko robiť a jeho slávu vlastne mám mať, viete, tak to pre mňa to bolo moc ťažké. Ja som to nevedel, to sa nedal. To som naozaj musel zaprieť samého seba, naozaj zomrieť sám sebe, viete, aby som ja naozaj mohol nie svoju, že hľadať chválu a ja nejako, alebo niečo zo seba, ale že naozaj, že tu jeho slávu žijem mať a nejakú inú. Alebo nehľadal chválu u ľudí, ale u Boha. A to je veľmi ťažké, to sa nedá, to je veľmi normálne. To sa dá len tak, keď ty musíš zomrieť sám sebe, musíš naozaj zobrať ten kríž a nasledovať, musíš tam byť
doslova, že až pribitý, nemyslím tak fyzicky, ale to, tú mysl musíš tak sa modliť aj Bohu, že ako je Pavol, že s Kristom spolu ukrižovaný som a už nie žijem ja, a že o mne Kristus. Keď sa pomusíš žiť iba z viery Ježiša Krista. A to z vierou máš urobiť to, čo aj Pavol hovorí tam, myslím, že Galatianom 2. kapitole, 19. verša, 20. tak bolo ako. Viete, ale tam tiež toto Pavol učí, že aby si aj takto bol aj ty. Modlil sa za to, že si bol tam tiež ukrižovaný spolu s Ježišom Kristom. Pretože keď to nie si, keď si neukrižovaný s Pánom Ježišom Kristom, potom vykonávaš svoju vôľu, svoje predstavy, to, že ty nechceš, aby nebeský Otec v tebe prebýval. Ty chceš svoju vôľu vykonať. A potom možno chceš, aby bol Otec s tebou, ale nebude. Viete, Boh nečuje tých, ktorí neplnia jeho vôľu, ktorí nevedia, čo je jeho vôľa. Boh čuje tých, ktorí poznajú jeho vôľu, že moja vôľa je to, aby ste činili pokánie, aby ste verili evanjeliu. To je moja vôľa. A potom, keď toto robíte, ja sa vám podávam ako svojim deťom. Čiže aký otec nejde a neplní sa pred tým svojim dieťaťom. Viete, každý otec urobí to, že možno keď to dieťa si nevie zaviažať šňúrky, ten otec sa poníži, klokne si a urobí mu tie šňúrky. Viete, upraví mu to, čo potrebuje tomu synovi. A poníži sa tak pred tým synom, zaviaže mu tie šňúrky teda. A takisto aj tento otec nebeský je taký, on keď vidí to tvoje srdce, že ty hľadáš to jeho, hľadáš jeho, jeho, Boha, tak on ti pomáha, on sa ti povdá. On ti pomôže s tými tvojimi slabostiami. On len potrebuje vidieť to tvoje srdce, aby on sa mohol k tebe priznať. Nemôže sa Boh priznať, lebo to, keby sa priznal, nemal by si čistý. Nemal by si to srdce, také, ktoré hľadá pravdu, alebo také, ktoré hľadá záchranu u neho, tak on sa ti nemôže predstaviť, alebo sa ti nemôže dať spoznať, nemôže ti pomôcť, pretože nemáš čisté srdce. A Boh, on nie je tma, Boh je svetlý. A Boh nikdy nebude tmou, viete, tu on nemá nič tmou, nič spoločné. Boh je svetlo a už nikdy nebude tmou, on je na veky len svetlo. A ty to musíš vedieť, aby ti to potom ukazovalo tej hlave, teda, že nemôže byť ani ja tmou, pretože keď som tmou, robím niečo proti slovu, tak potom a Boh nemôže byť som, lebo on je svetlo. Ja musím vo svetle, lebo on je svetlo. A keď som ja vo svetle, to znamená poslúcham jeho slovo, jeho syna, tak potom aj on je som. Preto aj Pán Ježiš nemohol vykonať žiadny hriech, nemohol povedať svojku žiadne klamstvo, ničo proste, čo nebolo napísané o ňom, alebo čo nepokázalo z lásky, pretože by Otec Nebeský nemohol byť s ním, ale bol s ním. A to ukazoval Pán Ježiš tými svojimi skutkami. Najväčší skutok, ktorý mohol Ježiš urobiť, alebo ktorý robil, to nebolo len, že skriesil Lazara, a že bol uzdravovaný človek, alebo že dal divy zázraky, aj to bolo veľmi dobré. Ale najväčšie, čo ukázal, také tajomstvo tej lásky, to bolo to, že on odpúšťal hriechy. Viete, že ľuďom boli odpustené hriechy, že boli ľudia slobodní od hriechu. Pre mňa to bolo najväčšie, pretože ja sám som potreboval len toto. Ja som nepotreboval Panešu urob zázrak, div a neviem čo, všetko možné, viete. Ale ja som potreboval to, aby som bol zachránený, aby som bol vyslobodený, aby tie hriechy, ktoré ja mám v sebe, viete, aby som ja boli preč, viete. Všetko, čo som ja mal v sebe, aby to pošle zmizlo. A práve Ježiš mi to odo mňa zobral. Ježiš, on svojím slovom to urobil, že to slovo prišlo a ja som to tak aspoň mal. Tak doteraz to tak mám, že to slovo keby všetko vyhnalo zo mňa. Také bolo mocné, že to slovo ono prišlo a všetko sa muselo vypariť, viete, to muselo zmiznúť. Viete, ja to preto hovorím, že keď to slovo je také veľmi vážne pre teba a pre mňa má byť, aby si ho tam mal v sebe, lebo keď ho tam máš v sebe a zachovávaš tie prikázanejšie, keď si tam máš to v sebe, rozmýšľaš o nich, tak potom to zvoní veľa tebou žiadnu moc. Potom budeš ako Pán Ježiš, čo hovorí, prichádza knieža tohoto sveta, ale nemá na ne ničoho. Ale poďme odtiaľto, viete, Pán Ježiš tak hovorí. A takisto aj ty tak môžeš potom povedať, pretože môžeš prechádzať aj zlom, ale ty môžeš toto povedať, že ide knieža tohoto sveta, ale nemá na mňa ničoho. Ten zlý na mňa nemá nič. Proste, že to znamená, že ty stále si v tej neporušiteľnosti, že sa nedáš porušiť od toho zlého. Nedáš ako Pán Ježiš, viete, ten zlý ho chcel porušiť s tým, že akoby, že bolo dovolené, že ho bol vydaný Pán Ježiš. A ten zlý ho chcel porušiť, aby nebol tej lásky. Lebo čo tam chcel urobiť, zmeniť diabol. Ale sa mu to nepovedal, pretože Pán Ježiš vedel pravdu, on bol poslušný otcovi a on vedel, že je knieža toho sveta, ale že na ňo nemá nič, pretože Ježiš bol svetlo, lebo otec bol s ním, to slovo bolo svetlom v ňom a on vedel, ja keď pôjdem takto, tak ten zjeme ma ničo. Ale ja vás milujem, ja robím všetko podľa otca, ale aby to oni videli, všetci to ľudia, teda aj my, tak pomeľte na to, pomeľte na to, pomeľte na plniť tú otcovú vôľu, keď som ma tak povedať ináč, aby si ja porozumel.
Preto vám to vlastne hovorím, pretože to je veľmi dôležité naplniť Božiu vôľu, alebo to, čo Boh od nás vyžaduje, čo nám on, čo nás učí. Lebo človek, keď to nenaplňa, nemá v sebe ani život. Viete, nemá život. Môže byť aj veriaci, môže čítať, môže sa modliť, chodiť do zhromaždení každý deň, ale to ti nebude na nič, keď nevieš poslúchať Božie slovo. Ja som to tak mal. Veď mi to nebolo na nič, keď som ja chodil, do zhromaždenia čítal, aj sa modlil, ale keď som nerobil podľa toho slova, ja som v sebe nemal život. Viete, lebo mi to bolo na nič, keď som ja aj tak potom nadával a robil všetko možné zlé. Ale keď som si to uvedomil, že ja to si v živom musím dať sebe, to, čo všetko Ježiš učí, to, že aby som to učenie svoje, alebo ten život jeho, ja to musím všetko v sebe a ja sa musím, ja musím povedať dosť, ja musím urobiť také rázne rozhodnutie, že ja už nemôžem žiť, musí žiť vo mne Kristus. Alebo teda musím zaprieť sám seba, zobrať ten kríž a takto ísť za ním. Viete, aby mi nič nezabralo. A už potom, keď si tejto láske, pretože k tomu ťa láska vedie, pretože ty si vstúpil do seba ako ten namotnatý syn, ty si vstúpil do seba a si si to tak uvedomil, tú svoju vec, tak si to tak vstúpil do seba a potom ťa Boh zachráni z toho. Ukáže ti pravdu a pravda ťa vyslobodí. Potom prídeš pred Otca, keď sa vlastne modlíš, prichádzaš pred Otca nebeského a on na teba pozerá, on sa rozutíká tebe. A ako ty k nemu, tak aj on tebe. A potom si tej jeho radosti. A tá jeho radosť, tá potom býva tvoja sila. Tá jeho radosť, ako sa Otec teba raduje, že ty si prišiel k nemu s takýmto srdcom, že chceš dať sa dať svojho, chceš to všetko mu jemu dať, obetovať mu to chceš všetko. Ako som ja musel obetovať. Svoje deti, svoju ženu som musel obetovať, všetko, čo som mal také cenné, čo som vedel v srdci svojom, že tam bolo, čo mám, všetko som mu to musel dať a Pane, toto je tvoje. Ja to už nemám, už teraz ja sa to vzdávam a dávam to teba, lebo ja trpím, ja sa nivočím, ja idem dole, ja idem do smrti. Mne to nedáva život, pokoj a naopak, opačne mi to robí. Viete. Ale ako som to všetko vyznal a povedal, viete, prišla vlastne taká, nechcem hovoriť, že to láska, to bola sila tejho lásky. To bola moc Kristova, moc lásky to bola. A tá moc, tá sila Božia, ona musí byť v tebe a tebe musí dotrvať. A to len vtedy, keď ty budeš to slovo ostrihať, keď budeš taký strážnik toho slova. Ty musíš byť strážnik, ako ten strážnik, keď stráži, viete, pastier, tie ovečky, tak ty musíš aj ty strážiť to tvoje cennosti. A tvoje cennosti nemajú byť ovečky také fyzické, alebo niečo tu na nejaké drahocennosti na tomto svete, ale tie drahocennosti, tie poklady, to, čo ty máš strážiť, to je to slovo Božie. To je to, že ty si to spoznal, ty si tomu uveril, ty to vieš. Že toto je tvoj poklad a ty nemôžeš nikomu nehať dovoliť, aby to zobral ten poklad z tvojho srdca. Alebo aby ťa ten zlý premohol, aby si to ty už nemal. Ty si to nemôžeš sa nejak oklamať. Ten majmotnatý syn, on nebol ni majmotnatý synom. Tam sa bola, čo muselo stať. Prišla chvíľa, viete, a on sa rozhodol, že aby ten otec im podielil majetok. Viete, tam sa tak píšel tam. A ten otec mu dal, čo si pýtal ten syn, tam mu to dal. Ale potom to, čo mu dal, viete, tak ten syn to premárnil to vlastne v takom meste a nebolo to múdre, čo on urobil. A to, že to nebolo múdre, čo on urobil, neurobil to takové múdrosti svojho otca, viete, lebo otec mu nekázal, poď tam a toto urob. On to urobil podľa seba, podľa tých svojich žiadostí. Nebol potom ukradol otcovou a potom aj vykonal, čo bolo nedobre. A potom to, čo nebolo dobré, podľa toho otca jeho, viete, nebolo to tie múdrosti toho otca, nebolo to pod, viete, ten syn už jeho potom ochranoval toho otca, tak ten syn svojimi žiadostiami, svojou vôľou si urobil veľmi zle. Viete, tam potom musel žrať tam, čo mu slinie, viete, tak tam potom musel žrať tie pomí, alebo nech sa to nazve teraz, viete, a tam to musel potom jesť. A bol ako za žobráka, viete, a bol týmto človekom, stal sa, viete, žobrákom. A preto ja vám toto hovorím, preto, aby sme si uvedomili, že ešte stále nič nie sme, že my ak sme poznali Ježišovu Kristovú lásku, tak my sme sa práve stali, že my nie sme ničím, že my sa len stávame niekým a musíme dospieť, nie len dospelosť nejakú, ale musíme dospieť tomu, že Pane, ja potrebujem tebe odísť, ja, toto je moja túžba, k tebe odísť a s tebou byť na veky. To keď takto budeš odísť a takto keď budeš sa modliť, to znamená to, že ty si to všetko pochopil, porozumel si to. Pretože toto je dokonalosť, to je to, že si bezvadný pred ním v láske. Pred ním, že si tu bezvadný v láske. Ale nie, že len tam v nebi, ale aj tu na zemi, že si pred ním bezvadný v láske. Ak to nemáš, a tvoja túžba je, Pane, urob tamto bola čo a tamto a tamto, a nie je tvoja túžba byť s ním, to je všetko zlé.
Boh, viete, darmo sa budeš modliť, Pane, zachráň tamtoho, zachráň Panišu, moju blízku, mojho blízkeho, moje deti, kanikoho. Viete, on to nemusí urobiť. On je spravodlivý a on učení len tomu, ktorý je spravodlivý. Viete, on, pozrieme sa na Pána Ježiša Krista. Bol aký človek, ktorý mi povedal, že keby nebol spravodlivý, alebo keby si nebol Boh, tak by nemohol tieto veci robiť. Viete, že Pán Ježiš vyháňa démonov, kriesil mŕtvych, viete, a tam hovoril o láske, o odpustení a tak ďalej. To by nemohol robiť, keby si nebol Boh. Taký človek tam spomínal, neviem teraz, presne, kde je napísané. A to isto aj ty. Ty, keď toto budeš robiť, to znamená, to ukazuješ to, že s tebou je Boh. Keď toto začneš robiť, keď začneš odpúšťať, začneš chodiť v láske, začneš zapierať to svoje ja, zoberieš ten svoj kríž, napriek môjmu zlému, čo s tebou sa deje, ale ideš za Ježišom Kristom. Ja veľmi mám rád tie Pavlové listy, pretože na nich vlastne aspoň ja taký dobrý, ako keby príklad toho, že ako vojdu kráľovstva Božieho je tam zaznamenaný. Viete, to, že ako Pavol to prijal od Ježiša Krista, viete, ako to všetko porozumel, to prijal, čo sa týka od Ježiša Krista, od apoštolov, ako to prijal, ako to spoznal, uveril, viete, tam on to po svojim životom ukazuje. S tým, ako on trpel, že bol, viete, tam bol v súženiach kadejakých a všetko možno sa mu dialo, a on ukazuje to, ako sa mali za Ježiša Krista. Čiže to nie je len tak, že chválime Boha a že potom klesáme, alebo tak. Pavol tam ukazuje, že v čom je to tá dokonalosť, v čom je to, že ty si dokázaný tej láske, v čom je to, že ty poslúchaš Boha Otca, alebo teda miluješ Jeho slovo. V tom, keď ty si človek a zároveň sa naučíš víťaziť v tom, čo trpíš. Tam sa musíš naučiť víťaziť. V tom, čo trpíš, sa musíš naučiť poslušnosti. Tá tvoja mysel, viete, lebo naša mysel, keď si to neuvedomujeme, ona je plnou informáciami takými zahrnutá. To naša mysel, aspoň moja tak bola. Viete, a ja som chcel Loki dávať také úsilie, že Pane, tvoje slovo hovorí takto, a tá moja mysl skrál má toto, že takto mám urobiť. Viete, ja som tak začal nad tým rozmýšľať, že ty mi hovoríš takto, a ja vám skrátil, že mne toto nikto nikdy nepovedal, že mám takto urobiť. Viete, ja začal nad tým rozmýšľať, že čo to je? A to moja mysl bola už všetkými informáciami, tam boli natlačené všetké také múdrosti, kadejaké, a ja zrazu, čo mi to nikdy v živote nepovedal niekto, alebo nejaký človek, ja som si myslel, že to takto mám urobiť. A to tak nebolo správne, že mi hovoril takto. A potom mi tak Pán ukázal, že je to moje slovo, musíš sa to modliť, musíš mi ukázať, ako to ty veľmi, aby si bol toho slobodný, od toho myslenia takéhoto. A ja sa na to modlil, a ja chcem byť slobodný, Otče. Čo mám ja urobiť, aby som bol slobodný? A potom mi to ukázal, čo mám ja robiť. A on mi ukázal to, zotrvaj láske. Ako som ja osiel prikázal svojho Otca a zotrval som jeho láske. Aj ty toto musíš urobiť. A potom čo prichádzalo? No prichádzalo ešte väčšie slúženie do toho. Ja som sa modlil a čiže som sa modlil, tak tie väčšie ťažkosti vlastne prichádzali. Nie len v práci, ale aj doma. A keď nie doma, ani v práci, a potom vonku. Telefonáty šiel nejaké. A čiže viac som sa modlil a modlil, tak tie viac sa to zhromažďovalo. Ale jedno mi Boh vždycky hovoril za svoje slovo, zotrvaj tej láske, zotrvaj. Tak ako som ja stojal príklad svojho Otca a zotrval som tej láske, zostal som tej láske. Tak aj ty takto. A viete, a Boh mi toto vždycky hovoril a hovorím, Oče, aj takom, ja som sa tam neradil, viete, až si nevedeli, že spolu v takej radosti, že Pane, som šťastný a neviem čo. Viete, to som bol takom, som bol smutný, nie z toho, že srdci, ale také ťažké to bolo. To bolo naozaj pre mňa ťažké, že Boh videl, že to je ťažké vlastne. A tak som s takým pláčom od toho hovoril, Pane, ty vidíš, čo sa robí a ty vidíš toto všetko. Pomôž mi, posledný ma, urobila čo. A potom Boh urobil, že nie, že to prešlo, naopak to ešte viacej ľudia robili a dokonca ma v tom čase ma ešte dotkli fyzicky, viete, ale on mi dal silu, aby som zotrval tej lásky. A potom, keď som zotrval tej lásky, aj keď sa ma fyzicky dotkli, alebo keď mi už urobili všetko, čo chceli, viete, tak potom mi dal zotrvať tej lásky, aby som mohol ostať a potom som to porozumel, že aha, toto znamená zostávať tej lásky. Toto znamená tá dokonalosť, toto znamená to, že mám pred ním stáť, ale teda byť bezvadný. To znamená, že neporušiteľný, neporušený. Že som sa nedal nikým zviesť, alebo že som sa nedal premôcť od toho zla, čo je vo svete. Lebo vo svete je temnota a ty, keď si svetlom, keď si učeníkom, Ježiša Krista, nemôže sa nehať premôcť od toho zlého. Pretože keď si Kristovi a Kristus nebol premôžený od zlého, naopak on premohol zlého, tak aj ty musíš premôcť to zlého.
A nepromôžeš to zlé, pretože nechceš zaprieť samého seba, nechceš povedať, oče, nie je moja vôľa, nechceš teda tvoja, a chceš, aby som to ten kalich vypijem, to tu naše, keď sa deje, starosti, keď niečo, tak je zase tvoja vôľa. A čoho sa máš báť, keď si vlastne? Viete, minule moja žena ma tak prekvapila, viete, že bol som na nejakom mieste a ona má zrazu telefonicky, ja som mal telefon pri sebe, skoro ako vždy, a zavolal môjmu priateľovi, čo to robí v robote, že ide rodiť, viete, že telo som rýchlo utekal, že domov, viete, že rýchlo. Ja som, keď som s ňou telefonoval, si ten telefon, ale som tam nemal žiadny pokoj, viete, žiadny taký, že takú trpezlivosť, viete, som nemal taký nepokoj, takú nie otcovú lásku som za týmto všetkým videl. A ja som tam začal upokojovať, že pokoj, že neboj sa, že to ešte sa nič nedeje. Všetko to bude, keď to má bude mať prísť, tak ten čas bude všetko prípať, to bude to nebeský otec. Všetko má prípať, všetko bude v takom pokoji a v radosti to bude. Všetko to je uložené, sa nemusíš báť. Ale nie je to už naozaj. Viete, a viete, neposlúchol som tú moju ženu, aj vám poviem teraz, že prečo. Pretože otec nebeský vždy ukázal to, že on je dokonalá láska, že za ním vždy stojí radosť, láska a pokoj. Toto za ním vždy stojí. Aj keď som sa modlil, a teda sa aj modlím sa tú ženu a to tehotenstvo, ťa otec nebeský mi tak vnímam, že toto za týmto všetkým bude stáť toto. Viete? A teraz táto žena mi to povedala toto, takto, tak ja som nedal sa znepokojiť, stále som pracoval tej práci, stále som si robil to svoje, lebo som tak vnímal, že nebol tam ten pokoj, nebol tam otec a som vedel, že to ešte není to, čo je od otca, viete, nebeského. Čo on mne vlastne povedal cez svoje slovo, že za tým má stať pokoj, keď vlastne on zanieči. A teda, keď som to všetko vydržal, viete, taký ten tlak, že žena moja chcela takúto vec a ja som urobil podľa Boha to, čo mi opriniesol ten svoj pokoj, viete, sa to vydržal. Keď som prišiel domov, tak povedala mi, že je dobre, že som neprišiel, pretože to ešte nebolo, viete, tá situácia, že ktorá by naozaj bola, že vlastne, že by išla vlastne už projde to dieťa. Že to bolo tak falošný poplach, viete. A ja sa jej tomu povedal, vieš čo, že ale ty, keď moja, že keď pôjdeš tam, tak toto, pardon, že toto za týmto bude stáť. Ty budeš spokojná, ty máš radosť, ty budeš mať v sebe tú lásku, ty v tom budeš. Takto sa ja modlím a takto tak aj bude. Nemusí sa vôbec báť. Aj čas. To nebude, že ja budem v robote, alebo budem neviem kde. Ako moja žena sa to isto, že budem na kázni a že zrazu príde, že ja budem v chaos, alebo čo to hovorím. Ja vôbec nie. Všetko má Boh uložené v svojej moci. Všetko je tak, ako má byť. On nemá nič, čo by nemal pod kontrolou. On je Boh, on je duch. On vie, ako všetko má ako to všetko má byť usporiadané, tak to poviem. On všetko to má uložené v sebe. Aj ten čas toho tehotenstva, aj teda aj toho pôrodu. A preto vám to vlastne hovorím, pretože, viete, ľudia, tí blízky ťa budú chcieť zastaviť. Urob takto. A tie otec nebeský by hovoriť, ale však ja som pokoj. A ty teraz nemáš vo mne pokoj, alebo teraz toto ti neprichádza z tohoto pokoj. Viete, a keď ty za niečo vnímaš, že taký nepokoj, taký strach, také nie dobré, nie je to, čo ti dáva otec v komórke, viete, alebo cez to slovo, tak za tým ani nechoď. Nepríjmaj to. Vždycky zhodujte na to, čo ti otec hovorí. Majte vo mne pokoj, ty musíš mať pokoj vždycky a za každý okolo všetko, čo budeš robiť, vždycky tam musíš vlastne mať pokoj. So všetkom musíš mať pokoj. Ak tam nebudeš mať pokoj, tak ani do ničoho nechoď. A keby mne aké to vyzeralo, tak do toho nechoď. Keď aj vlaku by si mal kázať a nemáš popri tom pokoj, tak ani nič nehovor, ani nič nekáž, tak radšej buď ticho, alebo radšej vlastne odiť, voláte preč, pretože to nebude dobré. Ty musíš mať vo všetkom vlastne pokoj, lebo vtedy budeš Kristov, lebo vtedy si Ježišovi Kristov. Ináč, keď máš tie nervy, alebo máš v sebe nejaké myšlienky zlé na toho človeka, to je zbytočné mu aj hovoriť slovo, alebo nejakú kázeň, čo mu Ježiš chce volať, čo povedať. To bude všetko zbytočné. Ja vždy, keď som vnímal, že Pane mám nejaké nervy, čo mňa prichádza, čo to je, viete, ja som nehovoril nikomu nič, až som bol ticho, lebo som vedel, že to bude zbytočné, čo je tomu človeku, ktorý mi dáva nervy, alebo teda hnev, to je chore, to radšej budem ticho, radšej budem mlčať. Ale keď som mal pokoj a pomáť ľudšiu v tom pokoji a dal mi porozumieť, čo znamená ten jeho pokoj, tak som vtedy mohol hovoriť, aký človek bol nervózny, tak som vedel,
vedel som, do čoho idem. Že ten človek je aj nervózny, tak som vedel, že sa nemám dať premôcť s tými jeho nervami. Že keby aj neviem, čo sa stalo, alebo čo mi ja neviem, čo urobil, tak ja som vedel, že ja nemôžem nejak sa premôcť s tými jeho nervami, aby som nemal tiež také isté nervy ako on. A potom, vieš, keď si ty niekde alebo čo hovoríš, niekomu nejaké evanjelium, nejaké slovo, a možno ten človek majú nervy, alebo čo, tak ty, tvoj pokoj stavia proti jeho nepokoju. Tvoja láska stavia proti jeho nenávisti a tam prichádza boj. Víte, to je, ten človek je telesný a možno ty si duch a to všetko bojuje. A teraz víťazí len to, čo je pravda. Nezvíťazí to, čo je klamstvo. A väčšinou, keď som vlákom hovoril a mali nervy a vždycky tá väčšina, aj keď ma chceli vlastne ublížiť mi, tak Boh nedal. Víte? A ja som aj tak ustúpal už v hlave, vám poviem pravdu, som aj tak ustúpal, že a už nejdem hovoriť, alebo to, že iba do zlého, že vlastne keby, že by som išiel viac. A tak som povedal, že dobre, amen, a odišiel som preč, ale boli situácie, keď som musel hovoriť stále. Človek nado mnou akoby tak kričal na mňa a všetko, a to tak už nehovor, a už mlč, a už toto nie, a tak ďalej, a tak ďalej. A ja som musel hovoriť stále, že vieš čo, ale pán Ježiš, zachráň z toho, čo si, chce ti pomôcť. Miluje ťa, uverí ho lásku, ver, nedaj sa klamať tým myšlienkám, tým neopodatým tvojich nervov, nechaj nech ťa pán osvietiť do tvoje srdce. Dovol mu to, nech vstúpi do tvojho srdca. A on nie, ale on väčšie a väčšie nervy vlastne na mňa, viete. A tak sa ma dokoľ ma tak postrčil, ale potom pán to tak ponížil vlastne toho človeka, čo sa ma tak vlastne tak dotkol. To bol taký môj blízky jeden. A preto vám to vlastne hovorím, pretože moc toho slova, ona nezáleží len v slove, viete, že slovo, vo akém, ktorý človek hovorí, ale aj v skutku. Moc toho slova, moc toho evangelia, to znamená aj skutko, že ty musíš mať aj skutky. Môžeš mať aj slovo, že hovoríš, ale potom aj skutky. Keď ja hovorím, že svetlo sveta, tak ja musím ukázať, že svetlo, že či som ja svetlo, alebo teda či som tmol. Ja to musím ukázať, že všetko to, viete, pravda vždy vyjde na javo. A teda čím si a kým si, to sa má ukázať to, kým si a čím si. Ak nechodíš v láske, tak sa ukáže, že nechodíš v láske. To bude zjavné. A hlavne tým, ktorí chodia v láske. To bude ukázané, že ty nechodíš v láske, že ty nie si poslušný Bohu, ale teda slovo nie si poslušný. Nie si ešte vyslobodený, alebo nie si ešte slobodný od hriechu. A to bude ukázané tým, ktorí chodia v láske. Ja v robote, keď som bol, viete, teraz naposledy, a jeden kolega sa ma pýtal, že ako, že nenadávať. Že ako sa to dá, že to sa nedá, že nenadávať. A ja hovorím, viem, že to sa nedá, že nenadávať, to sa nedá. Ani ja som neprestal nadávať z jedného dňa na druhý. Musíš prijať slovo, musíš sa ňom modliť, musíš kričať, musíš činiť pokáž, musíš zmeniť to svoje myslenie a musíš namiesto toho, čo máš, musíš prijať toto Kristo a musíš potom dávať pozor na to slovo. To je veľký boj, to je zápas. Nie sa ti to nepodarí, ale príde čas, kedy Boh to zdokonalí a upevní a poslední tie dobré svoje slova v tebe. A toto som vlastne tak hovoril a snažil sa ten človek 2 dni alebo 3 dni a nenadával, provokovali ho tej práci a nenadával naozaj, všetko zniesol. Ale potom prišlo, viete, taká situácia, kedy mu jeden človek nechcel zvýšiť plat, viete, tomu môjmu kolegovi. A tá vrchnosť mu povedala, že tako to bude a že nič s tým nenarobíš. Viete, a potom sa ukázalo v skutočnosti, čo je jeho srdce. A Boh to všetko dovolil, aby naozaj, no chrániš teraz to slovo, alebo nechrániš. A 3 dní ho tam držal, ja som to sám videl, ten jeho zápas, ten jeho boj, viete, ale však mu to ide dobre, ale potom, keď toto prišlo, viete, tak vlastne sa premohol vlastne to slovo. Vlastne to slovo premohlo to zlé, že alebo začal vadávať. Viete, ja vám to preto hovorím, to nie je hociaký zápas. Viete, že hrávam ten futbal a veľa zápasov som už odohral, viete, a ja žiadny zápas nepovažoval som ani vtedy a dokonca ani teraz, že bol nejaký ťažký, že teraz nejakú trému alebo tak. Ja furt, keď som prišiel na nejaký zápas, ja som vždycky na tom zápase mal pokoj, že ten zápas užíval. A vždycky, keď som hrával za nejaký klub alebo tak, tak vždycky to mali na mňa toto hlavne, a mi to sami tak povedal, že mali na mňa toto najradšie, že ja som si to užíval ten futbal, som to hral tak. Ako mi to nebolo, že tak z duše som bol tak rád, som si užíval ten futbal, tak som mal veľmi rád. Ale viete, ja to preto hovorím, pretože ty a ja, všetko, čo ty robíš, tak to nemáš robiť také, že sa akoby tak nezapíš, alebo že to neurobíš s takou túžbou.
ty to musíš robiť takou túžbu, že sa zaprieš a ideš vlastne do toho. Aj keď to je ťažké, ale do toho ideš. Do tých situácií. Pretože tá temnota, tá zlá temnota, za ktorou stojí vlastne diabol, ona bude stále útočiť na teba. Ona sa nevybrá, ona nezmizí len tak. Ona zmizí len vtedy, keď tam ty povieš to slovo a to slovo urobí to, že tam urobí poriadok. Tam, kde je vlastne tá temnota. Podobne ako keď som ja hral vlastne ten zápas a nemal som predtým zápas, ktorého som si ho užíval. Viete, pretože ako som povedal, mal som ten futbal rád, viete, a takisto aj tu, keď si pýtam takých tých tlakov alebo tých súžení, tak to máš tak s takou túžbou robiť, že ty robíš niečo, čo sa Bohu ľúbi. To, ten zápas nemáš preto, lebo ťa zabíja alebo zničí, ten zápas máš preto, lebo ty ho máš vyhrať. Hrať s takým nadšením, takou radosťou máš hrať ten zápas. A s radosťou máš byť tej tichosti, tej krotkosti a byť verný Pánovi. Máš byť takou radosťou v tom. Ja nemyslím v tom, že to rado, že začneš sa tam smiať. To sa nedá. A ja som to raz nesmiel ani raz, keď som bol súžený. Ale vždycky som mal radosť v srdci. Vnútri som mal vždycky radosť. Keď som okolo seba mal nepokoj, kadečo možné. A vedel som, že nemôžem nič povedať, lebo ešte horšie bude zlo okolo mňa. Tak som bol ticho, pri najhoršom sa hľadol tak na zem a bol som len ticho. A slova som si opakoval v sebe. A od blahoslavených aj všetko som si pamätal, tak som všetko tam v sebe opakoval. A tak som to zatrval a potom tá radosť, ktorá som mal, ktorú som opakoval v sebe, to slovo, tak som zatrval v tom a potom prišla ešte väčšia radosť na mňa. Väčšia taká sláva, také nadšenie, alebo taká ešte väčšia sila, že som vedel, že keď aj príde zase niečo, že ja tomu odolám, pretože robím toto isté. A do dnešného dňa to tak má, že keď vidieš, že to je úplne niečo ťažké, niečo, že by som to nevidel, by som ja s takou svojou silou nad tým, tak toto robím. Radšej som ticho, niekedy zdalím aj oči, viete, a aj na tej uši dávam pozor, že aby tam nešlo, cez tie uši dnu do mojho srdca voláčo, viete, do toho mojho srdca. A tak začne tak rozlišťať tým Božným slovom a začne o sebe tak vyznávať Bohu, že Pane, to ty takto hovoríš a tu je tvoje kráľovstvo, ty si spravodlivý, ty si svätý a ty si takýto a ešte mne ho tam akoby vyznávať tak akoby sám seba, alebo tak cez, tak duchovne tam začne vyznávať. A potom vidím, či chce búrka alebo nechce, tak musí ustúpiť, musí uniknúť vlastne to. Lebo tam, keď ty niečo vyznávaš, hlavne to slovo, ktoré Pane ešte učí, tak to je to, že ty staneš sa rozsievačom. Ty rozsievaš dobré slovo. Stane sa, že to slovo padne vedľa cesty, na skalné veci, alebo proste, že prídu stáci do zobu to slovo. Stane sa aj toto, ale ty seješ, ty stále robíš, rozsievaš to slovo Božie. Rozsievaš, pretože Ježíš, on rozsieva slovo Božie. A ty, teraz keď Ježíš ti dal slovo Božie, tak ukáž mu svoje srdce. Pane, buď som ho porozumel, alebo neporozumel. Buď som to prijal, alebo neprijal. Lebo keď mu povieš, Pane Ježišu, prijal som tvoje slovo a on vidí, že ho neprijal, to ti ukáže po tých situáciách, že aha, neprijal si tvoje slovo. Neprijal si to, že sa máš zaprieť, zobrať ten kríž a nasledovať ma. Neprijal si to, že to, kto mňa nasleduje, by mať svetlo života. Neprijal si to odo mňa, neveríš tomu. Nestojíš na tom slove, nemáš to v pamäti, nesprážiš to ako ten pastier, tie ovečky. Tak potom príde taká odmena, taká odplata pre teba, alebo teda pre mňa. Ale ty, keď to budeš strážiť, pre mňa, mne to vlastne potom prináša to, že tých slúžení alebo tých, najmä tomu tlaku alebo tých búrkach, neviem ako to mám ešte ináč nazvať, tak potom keď to vydržím, vidíte, tak príde taká obrovská radosť a ja potom vidím nie úrodu len sám v sebe, že som sa volá čo deje, že rastiem alebo čokoľvek, ale hlavne pre mňa je to, že vidím okolie, že sa zmenil, že sa mení, že je krajšie. Tá búrka nepriniesla to, že je horšie, viete, to okolie, ale je lepšie. Lebo jeden tam bol, ktorý mal pokoj, alebo jeden tam bol, ktorý bol, zotrval v slove, nepohol sa. A stačí, keď v tvojom dome jeden zotrvá, a to ostatné bude takisto zachránené. Stačí, keď iba jeden zotrvá. Raz sa mi stalo, to bolo už veľmi dávno, viete, som hral raz s mojou mamou futbal, na takom ihrisku betonovom, viete, a bola búrka, blesky boli. A my stále hrali s tou mojou maminou futbal, my si kopali loptu a naraz udrel blesk, viete, do stromu. A padol rovno vedľa mojej mamy, viete, a vedľa mňa teda. A padol vlastne vedľa nás ten strom. A to bola taká riadna vlastne rana. A to bolo také čudné pre nás, že ten blesk trafil rovno ten strom, viete, a že padol vedľa nás. A už tam som tak akoby tak spozoroval, že to, čo sa vlastne stalo, nebola tak akoby tak náhoda.
že ten blesk udrel a že rovno vedľa nás a že nám sa nič nestalo. Že to naozaj, že Boh stal pre nás. Lebo tak potom hovorili, že Boh bol čo urobil. Ale stále som ho tam nevidel, pretože som mal zatvrdnuté srdce. Nedával som pozor na to slovo. A Boh už tam, už keď som tak pozrel dozadu, Boh už tam chcel ma zavolať, že poď za mnou, ja ťa milujem, ľúbim ťa, vidíš, ja ťa chránim, ochránil som ťa. Lebo som bol od toho stromu asi meter, najmä to. Keď ťa ten strom vedľa vlastne vedľa mňa spadol. A vedľa vlastne vedľa tej mojej mamy. A už tam vlastne ma Boh vlastne volal, že poď za mnou, ja ťa ľúbim, ja ťa milujem. A vnímal som tým, že Boh za tým stojí, že mi to neoblížilo, viete. Ale nešiel som za ním, viete, zabudol som na ním. Ale vlastne prišiel čas, keď som už nemal iné možnosti a musel som len prijať jeho záchranu, alebo jeho som musel prijať do svojho života. A keď som ho prijal, viete, tak Boh začal robiť zmeny. Boh urobil to, že ja musel skrotiť. Skrotiť ma musel ako toho koňa, keď sú divé kone, tak ten, čo sa tomu vyzná, tam musí skrotiť toho koňa. A vtedy ten kôň môže slúžiť aj pre iného. Keď kôň je skrotený, tak ten kôň nemôže predať inému. Ale vtedy, keď je skrotený, len vtedy sa dá použiť. Kto by išiel na takého koňa, ktorý by sa vyskákal a kopal s nohami a tady čo robil. Ale keď je kôň skrotený, tak je to milý kôň a volá do sila aj vlastne aj kúpi. A vám to preto vlastne hovorím, pretože takto je to aj s nami, alebo aj so mnou to tak teda bolo, že som bol, keď som možno bol svoj, možno som chodil do zhromaždenia, ale nebol som skrotený, Boh sa ma nemohol použiť na to, čo on chcel. Nemohol som povedať ešte, ale teraz taký nie som. Teraz som slove Kristovo, Ježiš ma takto naučil a v tomto sa ja chránim, toto som ja, toto ja milujem jeho učenie. Milujem ho teraz viac ako ten futbal, ako ženu, deti alebo čokoľvek iné. Pretože to učenie, keď nemám, sa darmo hovorím, že milujem, pritom tak nie je. Milovať znamená odpúšťať. Milovať znamená, že ty znášaš to zle od ženy, od detí alebo od kohokoľvek. Prejavíš mi oni tebe zle a ty prejavíš dobre. To znamená, že ty miluješ. Že túžiš po nich, túžiš aj boli zachránení. To znamená slovo milovať. Preto vás chcem tomu pozbudiť, viete, a mne viac si tak pripomenú tie slova, ktoré Ježiš nás učí, a my sa tak zabreli a robili to s takým nadšením, že Panišu, že sa zapínam za teba, za kráľa, za nie hociakého, že to je človek alebo tak, ale že ty si Ježia a ja za teba sa zapínam. Za teba to všetko nesiem a idem za tebou. Sa pozrieme na učeníkov v skutkoch, keď boli zbytí, viete, tak oni sa radovali, že boli zbytí, že boli učení za to meno Ježiš, že boli zbytí. Viete, ja keď som to prvýkrát čítal, som sa smial nad nimi, viete, že oni sa radovali z toho, že boli bytí za meno Pána Ježiša Krista, za to, že Ježiš to niečo učil, alebo tak. A oni sa radovali z toho, že boli tak zbytí. A potom to aj Pán mi tak ukazoval, že to je tá dokonalá láska, tá bezvadná, to je ten duch milosti, to je tá jeho svetosť, to je tá jeho moc. Viete, ktorá bola na tých učeníkov. Ona je aj dneska. Viete, tam bola vtedy v nich, tam je taká istá aj dneska tá jeho moc, ktorá bola na tých učeníkov, ktorá bola v nich. Tak, lebo som, ako som povedal, asi to započuli, že tá moc, to je to učenie Ježiša Krista. To je ten duch, viete, ktorý prináša to učenie čo človeka. Ktorý učí, zachovajte to prikáze, zachovajte to slovo. Pamätajte si ho, robte podľa ňu. Lebo toto je nie život tohoto sveta. Toto je nie kráľovstvo sveta. Toto je kráľovstvo Božie. Viete, a my musíme toto hľadať, kráľovstvo Božia, nie kráľovstvo na to svetské, by si to sveta, nie kráľovstvo. Pretože raz, či o rok, o dva, alebo kedykoľvek, raz odídeš na tohoto sveta a pôjdeš do iného sveta. Tam, kde už nebude takéto sveto, keď tunák, že len dočasná pomusí prísť tma, kvôli hriechu, ale vlastne budeš vo svete, ktoré bude nám stop, bude stále tam svetlo. Tam bude sláva Božia, tam bude láska Božia. A tam budeš sa radovať na veky. A toto vlastne máme vlastne my, ale potom máme túžiť. A ako som povedal, tá túžba, ktorý bude v tebe tá dokonalá, alebo že si že vyrástol z toho, že keď sa budeš modliť, alebo teda budeš túžiť potom byť s Bohom. Že sa budeš tak tešiť na to, že či už príde, alebo nepríde, či pôjdeš takýmto, či zomrieš, alebo nezvá, ale pôjdeš takto, alebo takto, tebe to bude jedno, lebo vieš poprvé, že telo nič neosloží, že duch oživuje napríklad. Alebo teda vieš, že či tak pôjdeš, alebo tak pôjdeš, aj tak bude s Bohom. Aj tak pôjdeš do svetla, aj tak pôjdeš tam, kde panuje, kde kráľuje ten jeho zákon. Že ty pôjdeš tak, či tak, alebo ty budeš aj tak s ním. Že alebo pôjdeš tam, čo teraz seješ, tak potom tam bude žať. Viete, ale ty musíš preto, lebo to všetko hovorím, aby si jali dobré veci.
dobré slova a dobré skutky vlastne robili. To sa nedá sami zo seba, ale z ducha sa to dá. Preto sa máš učiť, aby ten duch ťa mohol viesť, aby si mohol robiť dobre. Hovoriť dobre, aj zniesť, proste všetko robiť, ako Pán Ježiš hovorí, aby si potom mohol byť s Bohom. Lebo ako by to bolo, keď ty budeš s Bohom a ten pomilovaný nebude s Bohom. A preto ty musíš byť svetlo, aby aj ten ďalší, ten vedľa teba mohol vidieť, že to svetlo, že to je dobré, že to je dobré to svetlo. Aby mal šancu sa chytiť niečo, mať za vzor alebo tak nejako. Aby sa mal šancu nejako odraziť a ísť, nasledovať Ježiša Krista. Tak to ste ma porozumeli. Amen. Pomodlím sa ešte. Nebeský Oče, ja ti ďakujem za tvoju milosť. Ďakujem za tvoje slovo. Pre nás je veľmi vzácne tvoje slovo, Oče nebeský. A my vyznáme tvoje slovo, že tvoje slovo je dobré. Jako med, Oče. Tvoje slovo je pre nás vzácne. My ho chceme strážiť, Oče nebeský. A to nám pomôž, Pane. Pomôž nám tvoje slovo strážiť vo svojich srdciach. Pomôž nám ho naplniť vo svojom živote. Pomôž nám to slovo, Pane Ježišu, aby ho mohli, Pane Ježišu, preniesť aj iní. Aby iní mohli ukázať tú tvoju svetosť, to, kým si a čím si ty, Oče. Lebo je napísané, na počiatku bolo slovo, slovo bolo u Boha a to slovo bolo Boh. A ty si náš Boh, naše slovo. A ťa prosím, aby si sa zmiloval nad nami, aby si nám odpustil naše hriechy, naše viny. Aby si nás vyslobodil našich žiadostí, Oče nebeský. Skrze tvoje slovo aj teraz, čo bolo povedané. Vyslobod nás, Oče. Aby sme nechodili v žiadostiach tela, ale chodili v poslušnosti tvojho svätého ducha, tvojho syna. Prosím ťa, zmiluj sa, Oče, nad nami. My taký slabý, Oče. My taký krehký, také slabé nádoby. Ale ty máš moc z nás urobiť nádoby, ktoré budú používateľné. Ktoré budú mať tvoju slávu, plnené svetlom, plnené slovom. Toho tvojho živého syna, Ježíša Krista. A tak je tvoja milosť nás prevádza. Otria až na veky. Amen. Amen. Pála Pánovi, ďakujeme za službu. Tak ja vám prajem požehnaný deň, buďte požehnaní všetci a milosť Pánovišia, láska Božia a prítomnosť Ducha Svätého, nech vás prevádza, keď si na to pôjdete kdekoľvek, tak nech ten duch milosti ide s vami, aby ste ho tam priniesli na slávu nášho Pánovišia Krista. Amen. Buďte požehnaní.